Kapitola Renča a Sekenoj. Toto meno si zapamätajte. Sekenoj. Ja som si začal pamätať S asi po 2 dňoch. Dúfam, že vám to pôjde lepšie. Rád by som vás na úvod zoznámil so Sekenojom a Renčou, pretože sa budú vyskytovať dosť často v tomto miestnom cestopise. Sekenoj je domáci Masaj, jeden z mála, ktorí trvalo bývajú v dedine, ktorý býval s nami v dome. Je to partner, frajer, masajský manžel. Podľa vlastných slov má 3 mamy a 14 súrodencov. Proti nemu Renča, s 1 mamou a 1 sestrou, vyzerá ako jedináčik sirota. Renča je Sekenojova partnerka, frajerka, masajská manželka. Na Zanzibare mali pekný výraz Masaj mama. Sekenoj je to isté, len z druhej strany, okrem tej Masaj mamy. Asi Masaj papa. Renča trávi dosť času v Afrike. Domov do Európy chodí zarobiť peniaze, ktoré potom investuje do užitočných vecí, ako napríklad ja. Bývanie s nimi bolo veľmi veselé, pretože je typický organizátor a rada diriguje. Naproti tomu Sekenoji je vysmiatý a bezstarostný, ako takmer všetci Afričania, ktorých som stretol. Nesmiem zabudnúť na 2 extra hlučné mačky, do ktorých asi nejaký miestny fundy, majster, zabudoval zosilňovač, reproduktor a dušu toho najotravnejšieho človeka na svete. Rozprávali sa spolu s mesou jednoduchej angličtiny a svahilčiny, čo bolo veľmi zábavné, pretože som im vôbec nerozumel. V skutočnosti som nerozumel nikomu, kto nehovoril lámanou angličtinou. Dialógy vyzerali asi takto. Renča niečo povedala Sekenojovi, potom povedala mne, čo povedala Sekenojovi, a potom povedala Sekenojovi, čo som povedal ja. Sekenoj následne povedal, že veľmi nerozumie tomu, čo som povedal, preto sa ma Renča opýtala, nech zopakujem, čo som povedal. Tak som to obšírne zopakoval a zrazu sa zotmelo a bol večer. Renča napríklad vždy Sekenojovi dobrácky pomohla s upresnením denného plánu. Napríklad, postav sa teraz na chvíľu sem, alebo teraz choď tam a tam. Sekenoj to často vyriešil tak, že sa išiel postaviť na nejaké miesto, ktoré nemalo nič spoločné s miestom sem, ani s miestom tam. Tam strávil s inými Masajmi v priateľskom a všetky problémy sveta riešiacom rozhovore niekoľko hodín. A vypátrať Masaja, ktorý nie je tu ani tam, je nemožné. A nie je to len výsada Masajov. Vypátrať hocikoho, kto nie je tu ani tam, je veľmi komplikovaná záležitosť. Dočasným obyvateľom domu som sa stal aj ja. Zavolala mi Renča, či by som nešiel do Afriky. Povedal by som, že nie, ale... Veď viete, vybrala si ma asi preto, lebo som starý, škaredý, lenivý povaľač, nič neviem robiť, rád nosím trenírky a ocitol som sa tesne za koncom zoznamu. Vraj mám povedať svojim 2 chudobným kamarátom, nech dajú peniaze na to, aby sme naučili Masajov čítať a kúpili im nejaké veľké nádoby na vodu. Nechcel som do toho rýpať, aby ma neposlala pešo domov. Je to predsa len ďaleko z Tanzánie a na ceste sa dosť práši.